Je zaujímavé a často aj poučné pozrieť sa na svoje mesto očami detí. Práve takýto pohľad poskytla výstava výtvarných prác žiakov materských a základných škôl, ktorú usporiadalo Art Studio a mesto Liptovský Hrádok. No tak mne sa najviac páčilo obrázok z hradnej školy. Kreslili to Beata Čuziová a Karinka Navarová. Páčilo sa mi to preto, lebo tam boli pekné postavičky, boli také pekné hravé. Sme radi, že tu majú aj naši žiaci nejaké obrázky. Aj prvý ročník sa nám veľmi páči. Oceňujem aj pani učiteľky, ktoré robili tieto práce a hodnotím to veľmi pozitívne, kladne. No, ja sama chodím na výtvarnú, síce nemám na tejto výstave žiadny obrázok, chodím na základnú umeleckú školu, kreslím rada pastelom, fixkami a všelijakými inými formami. Nie, nemám žiadny vzor, radšej robím sama podľa svojho uváženia. Tak mne sa páči náš hrad, ale ja keby som mala namalovať niečo z nášho Liptovského Hrádku, tak by som určite nakreslila našu školu a skalku, ktorú sme spravili iba teraz. Máme tam krásne jazierko, v ktorom plávajú aj ryby. No, my sme vlastne tú skalku robili celá naša škola, robila sa tá skalka každý deň. Každý deň ju robili 8-aci a my 5-aci sme ju robili iba keď sme mali pestovateľské alebo výtvarnú výchovu. Pod vedením učiteľiek výtvarnej výchovy deti zhotovili a vystavili v Mestskom kultúrnom dome viac ako 270 výtvarných diel. Veľmi pekná výstava.